Takže ahojte, vítam vás pri novom videu vlastne po docela dlhej dobe, čo som nebol aktívny, a vlastne v tomto videu si zhrnieme všetky moje karty za rok 2024, ktoré mám, cca hodnotu a tak. Tak môžeme sa vrhnúť na to. Takže začal som Pokémonskou zbierkou, tá obsahuje len 3 karty. Prvá je táto Havlusha, tuším Radiant, Kikleon zo Surgingus tuším a Phony Twilight Masquerade. Mám len tieto 3 karty, lebo mal som aj Umbreonov nejakých, mal som kopu Charizardov, ale väčšinu som predal a cena tohto môže byť, neviem, toto tak 3, 2, niečo také, 8 eur dokopy. Nie je to nič akože veľké, ale dá sa. V športoch mám už troška viacej, tam mám najdrahšiu kartu tohto Laminiamala ruky. Limit 299 a odhadovaná cena okolo 40 eur by som povedal. A mega krásna karta. Potom tu máme ešte nejakú Darwin Nuneza, čo som púlol. Tam 150 limit, tak 3-4 eurka, to nie je najviac. Ale potom tu máme nejaké Laminiamal ruky. Presnejšie 4. Začneme to najmenej asi zaujímavé. To je vlastne to je z tej istej série ako je táto, len je to baseka. Potom tu máme 3 z Donrasu. Máme tu španielsku ako Laminiamal v španielskom drese ruky, potom máme tu Refraktor a potom tu máme base v barcelonskom drese. Tu je cena okolo, pri týchto dvoch je tu cena okolo 3 eur a toto je tak 5, možno maybe niečo také. Potom máme druhú najdrahšiu kartu, čo mám, a to je Oscar Piastri ruky limit 150. Limit nájdete tuto dole, neviem, či to je vidno. A tam je okolo cena 25 eur, takže tak. Potom tu mám ešte nejaké, tu mám vlastne nemal nejakú ruky, aj keď tu nie je nikto napísané ruky, ale je to vlastne jeho nálepka z eura. Takže tak, a tam nie je nejaká veľká cena, 2 eurá asi. No, potom tu máme ďalšiu ruky kartu, Goldku. Je to limit 175 a vlastne to som si otvoril v Merline, takže tak. No, potom tu máme nejaké limity, prepačte. Potom tu máme nejaké karty z F2 ako ruky, Future Stars. Dôvod, prečo ich vlastne mám, je, že nikdy neviete, čo sa stane, možno jeden z nich vybuchne a tá cena bude potom veľká. Je tu Melony, Berman a Martin, to sú 3 mám. Ich cena je okolo tak eura 2, čo sa týka eBayu, ale uvidíme, čo sa s tými hráčmi stane. A ešte tu mám poslednú ruky kartu, a to je vlastne Ardeguler ruky Donruss, rated ruky. Takže tak. Taký zaujímavú myšlienku, čo k tejto karte mám, je, že vlastne som si povedal, že v aukcii nikto na nemal prihodené, že dal som to 1 euro, 1 euro bola doprava. Dal som to a na druhý deň dal gól, takže to bolo celkom zaujímavé za Real Madrid. No, toto by bolo asi všetko, čo sa týka mojich kariet. Je ich tu celkom dosť. Cena odhadovaná neviem, môžeme si to keď tak nejako spočítať. Toto máte tak 40, tak 42, 43, 44, 45. Toto tak 48, tak 50, 75, 77, dáme tomu 80, 84, 85, no niečo také okolo 90 eur by to mohlo byť. Potom sa presunieme na vlastne moju kompletnú sériu album. Vlastne čo som nazbieral kompletný Based Paladin Fates. Točím to takto. O tomto video na tomto kanále bolo a je to vlastne kompletný base Paladin Fates. Sú tam len, niekde sú reverska, niekde base karty a EX-ka kompletné. Viem, že toto nie je nejaká extrémna bomba, ale neviem, aj s albumom, keby to mám odhadnúť, tak je to tak možno 25 eur isto, neviem, niečo také. No a presunieme sa na môj siluet, vlastne na môj siluet veci, čo sa týka Pokémonov. Začal som takouto najmenej asi vzácnou vecou a to je z Astral Radiance. Tento Blistrik. Nájdeme tam Toxela a Coinu. A
asi nič zaujímavé k tomuto nemám čo povedať, tam je tak cena 4-5 eur asi. Potom sa presunieme na už troška niečo lepšie a novšie, a to je Surging Sparks Blister. Nájdeme tu so Zapdosom. No, tohto cena je veľmi zaujímavá poslednú dobu. Ja keď som to kúpal, stalo to 15 a potom to začalo ísť rapidne hore. Posledné ceny som sa nedíval, ale videl som, že sa predávajú okolo 25 a tak. Jediná nevýhoda je, že tuto je trocha natrhnuté, čož ma veľmi, ale že veľmi hnevá. Ale tak, otvárať to v pláne nemám, predávať to ešte v pláne nemám. Uvidíme, čo s tým bude. Jasné, že keby to predávam, tak zoberiem ohľad na toto, to je jasné. Ale to nevadí. A prejdeme na to asi najdrahšiu vec, čo tu máme. Čo sa týka vlastne silet veci, a to je tento tu krásny blistrik, kde je Evolving Skies. Vlastne nachádza sa tu Celebi pin plus ešte Chewing Rand pack je za týmto, ako môžete vidieť. No, čo sa týka tohto vlastne blistra, tak dával som si vlastne, keď sa kúpoval, stal nejak 25 a cena jeho celkom zrostla vďaka Evolving Skies, čo je veľmi super. A tento blister odhadovo tak 26 eur, 27 môže stať. Takže tak, je to vlastne taká najdrahšia vec, čo mám v mojich silet veciach. Samozrejme do roku 2025 by som chcel nazbierať veľa nových kariet, nejaký možno set aj poskladať, myslím nie master set, ale skôr base set zasa, plus veľa shieldu mať a tak ďalej, uvidíme čo bude. No ale tak toto bude asi všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo po dlhej dobe, mám v pláne vydávať už častejšie a to bude asi všetko, tak čaute.